popíjanie na verejnosti, hlasná hudba, krík a množstvo telefonátov od nespokojných občanov. Aj takto vyzerá nočná služba mestských policajtov počas letných mesiacov. Strávili sme s nimi pár hodín v centre Humenného. Je krátko po 10. večer. Mestskí policajti jazdia ulicami mesta. Monitorujú najmä okolie nočných podnikov. Vyhodili vás v podniku, nechoďte. Alkohol u mladistvých či popíjanie na verejnosti. V letných mesiacoch riešia mestskí policajti tieto problémy takmer každú noc. Užívanie alkoholu na verejnosti, vám hovorí niečo? Aj autobusová stanica je obľúbeným miestom na popíjanie. Niektorí sa tiež zvyknú tak povediac zašiť v areáli materských či základných škôl. Nešlo by ani tak o zdržiavanie, keby potom neničili a nedevastovali to zariadenie. Pred dverami niektorých prevádzok sme videli aj ľudí bez domova. Tí tam chceli iba prespať. Dobre, ráno je tu poriadok a treba vstať ísť, lebo prevádzky fungujú. Dobre, chlopi. Náčelník mestských policajtov v Humennom hovorí, že obyvatelia mesta im najčastejšie telefonujú kvôli rušeniu nočného pokoja. Najčastejšie, čo máme prijaté telefonické oznámenia, je to z tých, ako som spomínal, vnútroblokových priestranstiev, kde sa to ozýva medzi panelákmi, ako hlučnejšia vráva alebo púšťanie hudby z mobilných telefónov.